nikto nechce do toho ísť. Aj, to je grc. Gorila je výsekom, obrazom, záznamom o tom korupčno-klientelisticko nechutnom prostredí, ktoré sa na Slovensku po roku 1990, najmä 2, vytvorilo. Keď sa ma spýtate, že či si myslím, že to je na Slovensku možné, tak hovorím áno, je to ešte horšie, ako je to tam napísané. Keď sa ma spýtate na môj pocit pre prípad, že by to bolo pravdivé, tak môj pocit je taký, že som sa cítil ponížený. Vždy sme si mysleli, že takto to nejak chodí, ale že sa ukázalo, že je to ešte aj oveľa horšie, ako sme si mysleli, lebo predsa len sme dúfali, aspoň väčšiní optimisti ako ja, dúfali, že aj keď sa korupcia pritrafí, že nemusí byť absolútne vo všetkom a všade. A toto ukázalo, že bola pri každom závažnom rozhodnutí, každé sa dialo na korupčnom základe. Tak som plánoval, že píšem, dokončím knihu, vydám to okolo Vianoce 2011, čo by bol 2 roky po voľbách, 2 roky pred ďalších voľbách a aspoň verejnosť by mal čas to čítať a venovať v kľude, bez zbytočnej spolitizáciu. A koncom roku 2011 niekto to hodil na webe a všetko sa zmenilo. Pýtam sa, ako je možné, že politické subjekty a osoby zapletené do miliónových korupčných škandálov budú vo voľbách kandidovať na najvyššie zastupiteľské pozície. Ako je vôbec možné, že by mohli opäť sedieť v zastupiteľských kreslách, keďže jediné miesto na sedenie, ktoré si zaslúžia aj v inej inštitúcii. To je v Leopoldove! Dajte nám zbrane! Domnievať sa, že to je jediný prípad veľkej korupcie na Slovensku, by asi bolo naivné. Ale keď už to zdokumentované máme, je tu vážne podozrenie, tak by bolo pre krajinu a pre jej charakter trestuhodné, keby sme nevedeli tento prípad dotiahnuť aj trestnoprávne dokonca. Nebojíte sa toho, že možno niektorí aktéri ešte predtým, ako pôjdu na výsluh, môžu odísť zo Slovenska? Ja si myslím, že nakoniec nikto spravodlivosti neújde v tomto prípade. Nebola tu za 22 rokov taká príležitosť na zmenu ako teraz. Visí to vo vzduchu. Viete, ja musím osobne povedať, že idei, ktorými som žil len v nejakých uzavretých intelektuálnych kluboch, krčmách, kde sme sa rozprávali o participatívnej demokracii, o novej občianskej ústave,
teraz to vidíte, že to rezonuje to na námestiach, rezonuje to už aj u predsedu parlamentu, aj keď on si pod tým predstavuje niečo iné. Ale jednoducho tie idei získavajú sílu a práve tie idei, ktoré boli doteraz akoby akomsi undergrounde, kde o tom naozaj rozprávali len akísi vyšinutí intelektuáli a vyšinutí občianski aktivisti, ako sa to vo verejnosti tak nejako vníma, tak zrazu sa stanú tými kľúčovými. A my hlasujeme. Čo, Pečko, povedz. Tak poď, za čo hlasujeme? Predseda tej kvázi správnej rady je človek, ktorý zvoláva všetkých, ktorý vám berie slovo, ktorý bude po vás vrieskať, keď budete hovoriť 5, a ktorý jednoducho musí okrem iného aj pripraviť nejaký program toho, čo budeme riešiť. Aby sme neriešili, že všetko a v podstate čo vlastne, hej. Čiže on stále pripraví program. Na začiatku si povieme, že áno, tento program budeme riešiť. Keď máme niečo viac, odhlasujeme, že OK, ešte toto. Dohodneme si program a keď si dohodneme program, tak začneme riešiť bod po bode. Súhlasíte? Toto sú kompetencie predsedu, hej? Tu bol taký vtipný návrh. Že Peťo Pčolinský. Takže čo som zahlasoval? Hlasujme, prezentujme sa, zdržám sa hlasovania. Ani si veľmi nechcel, ale nevadí, prehlasovali ťa. Dobre. Čiže týmto si beriem slovo a budem ho vám prideľovať. Vážený organizačný výbor, my tu 4 hodiny čakáme na vás, pretože chceme vám niečo ponúknuť. Chce vám niečo ponúknuť aj Tóno Popovič, jedna z vedúcich osobností. Dobre, ale ja vám chcem len povedať, že my sa nikam netlačíme a chceme vám v dobrej viere poradiť, ako máte robiť. My medzi vás patriť nemusíme, ale každé občianske hnutie má prirodzenú tendenciu rozširovať sa, nie uzatvárať sa do seba. Petr Pčolinský. Bráňo Ondrášik. Petr Pčolinský. Tibor Moravčík. Petr Pčolinský. Vy sa tu handrkujete medzi sebou a pritom ste ešte neprišli do stretu. To, že vám všetci držia palca aj minister vnútra, je len to, lebo ste pre nich nie nebezpeční. Tá protistrana je dnes 10 krokov dopredu, naťahuje čas, lebo vie, že ak sa vám to nepodarí donútiť ich zvolať mimoriadnu schôdzu Národnej rady v krátkom čase, že ste prehrali, lebo po voľbách to nebude zaujímať nikoho. Že jedna vec sú požiadavky, respektíve s čím by sa malo ísť v uliciach, a druhá vec sú tie procesy samotné, ktoré by to malo naštartovať. Hovoríš, že sa chcete stretnúť? Nechaj ma to dopovedať. Pointa je, že sme na to nemali proste fakt brutálne čas pre toto stretnutie. Teraz je úplne, že prvé z kolena. Tu je dav a môžeme z neho spraviť stádo tupých ovcí, alebo môžeme z neho vytvoriť vysoko kooperujúcu skupinu ľudí, ktorá má IQ niekoľko tisícov a dokáže vygenerovať neuveriteľné výsledky. Čiže prvý návrh? Prvý návrh, robiť to heterarchickým spôsobom. To znamená? Realizácia? Dohodneme sa na čase a priestore, kde sa dokážeme všetci stretnúť a všetci sa dohodnúť. A dohodneme si pravidlá, ako to bude fungovať. Pravidlá musia byť rovnaké pre všetkých. To je všetci. Každý občan Slovenskej republiky. Potrebujeme sa zorganizovať. Sedíme tu pol hodiny a ja stále... Ale ja mám pocit, že my sa v tomto všetci proste úplne zhodneme. Akože to nie je ten problém. Sedíme tu pol hodiny, rozprávame každý všetko, v podstate nikto nič. Ja stále nepočujem tie návrhy. Treba zapojiť do toho ľudí, ako je Tóno Popovič, ako je ktokoľvek, tí, ktorí to majú v spoločnosti nejaký rešpekt a hlavne vidia do toho, tak ich treba využiť na to, aby vám pomohli sformulovať nielen program, ale taktiku. Áno, tam musí byť stratégia, taktika, je to dôležité, je to pre všetkých, všetci sa musia zapojiť, nepreruším ma prvou. Ale nepočujeme nič nové, vieš, opakuješ sa. No lebo... Stále to isté dookola. Aký je ďalší postup? Ale ak vy nezapojíte týchto ľudí do procesu, tak sa stanete skôr či neskôr sektou. My sme sa prezliekli za gorilie samice, aby sme vylákali tie práve gorily z parlamentu. Tak dúfam, že sa nám to podarí. Pánové, očúvajte, kto tu má ide rečniť, nech tu ostane a ten zbytek bežte dole, hej? Kto ste vy? Jasensku Luciu. Prosím? Jasensku Luciu Janovič. Áno? Lebo mi nepovedala nič, lebo ja som tu hlavná gorila, takže mňa treba poslúchať. Kto tu má byť na fóre? Iba novinári, nikto iný. Ja som z Kanady, chcem hovoriť voláčo.
prvom rade som vám strašne vďačná, že ste dneska prišli. Napriek tomu, že strašná zima, znamená to jednu vec, že to, čo tu robíme, je strašne dôležité. Sme tu preto, aby sme sa konečne dostali do ulic, pretože už nemáme reálnu voľbu ani len v týchto voľbách. My si nevyberáme medzi politickými stranami, my si vyberáme medzi finančnými skupinami. Slovo Penta predstavuje 5 partnerov, ktorí stáli pri založení skupiny. Jaroslava Haščáka, Marka Dospivu, Jozefa Oravkina, Martina Kušíka a Juraja Herka. Herka neskôr nahradil Jozef Špirko. Zoznámili sa na Moskovskej univerzite, kde všetci študovali. Priateľstvo prerástlo do biznisu. Z Moskvy odišli študovať na Pekinskú univerzitu. Odtiaľ dovážali do Československa lacné oblečenie, tak zarobili prvý milión. V roku 1996 urobila Penta zásadný biznis, pri ktorom zarobila prvú miliardu. Mečiarová vláda jej umožnila ovládnuť investičný fond VUB Coupon asi za 20% jeho hodnoty. Pente sa to podarilo aj vďaka tomu, že im dvere do tohto obchodu otvoril bývalý podpredseda socialistickej vlády Vladimír Lexa starší, pôsobiaci ako šéf štátnej plánovacej komisie. Ten poradil Pente zamestnať Alojza Lorenca, posledného komunistického šéfa StB. Do jeho kompetencie patril aj boj proti vnútornému nepriateľovi a kontrarozviedka. Lorenc bol na čele organizácie, ktorá vydávala príkazy na prenasledovanie, mučenie, ale aj vraždy bývalých disidentov. Haščák hovorí: je mi jedno, či niekto pracoval pre CIA alebo KGB, či bol členom ústredného výboru alebo disident. Pokiaľ je človek šikovný a uznávaný vo svojej branži, nič iné ma nezaujíma. Penta vlastní približne 280 firiem v 11 krajinách. Aktíva skupiny dosiahli 3,4 miliardy eur. K policajným úkonom v tejto kauze Gorila nemôžeme hovoriť nič. Práve preto, aby sme nezmarili postupy, alebo aby celé vyšetrovanie nebolo ďalej viac a viac spolitizovávané. Čiže najlepšie je aj pre občanov, ak to zatiaľ nebudú dielčie informácie poskytované pre nich, preto lebo všetky informácie sú monitorované advokátmi, dotknutými osobami a nakoniec v konečnom riešení všetko môže byť použité v neprospech pozitívneho vyriešenia prípadu. Ja neverím, že to zlyhá. Ja si myslím, že